Mama, bude. Čo bude? Nataka. Vyšera. Ne. Nataka. Ja ťa natáčam. Budem nataka. Budeš natočená. Kúpem. Nekúpeš, čisti. Utieraj riady. No ukáž, ak sa utierajú riady. Bude nataka. Povedz, jak si spadla z gauča? Povedz. Povedz, no, padla. Gasa. A? Čo? Na hlavu? Zobila babu. Plakala. Plakala si? Áno. Veľa? Áno. Alebo trošku? Čo si plakala? Koľko, jak si plakala? Veľa? Nož. Áno. Alebo trošku? Trošku. Pusinu? Opa. Pusinu. Vypla si sa do stola. Daj mi pusu.